Usmiatého maskota, ktorý tu je. To je maskot majstrovstiev Európy v krasokorčuľovaní a tie budú už o niekoľko dní. Už o niekoľko dní, konkrétne 27. januára sa začínajú, 31. januára sa budú končiť. Po 15 rokoch teda opäť Slovensko sa stane dejiskom tejto nádhernej súťaže, tohto nádherného športu. Viac už na túto tému s Jankou Tuhou, organizátorkou. Poprosíme maskota, poď sem k nám, aby aj nás bolo trošku vidno. Ďakujeme veľmi pekne. Aj Dodutina Gladiš s tým maskotom v tej modrej. Janka Tuha, dobré ráno. Pekné dobré ráno prajem. Tak povedzme si, čo si viac o týchto majstrovstvách, koľko krasokorčuliarov bude vystupovať v Bratislave na štadióne Ondreja Nepelu. V tejto chvíli je to 160. Dúfame, že už nikto sa nám neodhlási. V predchádzajúcich dňoch sa odhlásili úradujúci majstri Európy, pretože partnerka sa zranila, čo nám je ľúto, ale napriek tomu príde dosť hviezd a určite to bude veľmi zaujímavé. Všetci sa na vás tešíme. Niektorí už majú možno aj lístky a tuto možno pôsobí trošku zmetočne to, že je tam uvedený presný čas. Znamená to, že môžem ísť iba na niektoré predstavenia, alebo tieto lístky sú výnimočné v tom, že oni sú vlastne celodenné a na tých vstupenkách máte napísaný orientačný čas, kedy sa začína daný program v daný deň. To však neznamená, že vy musíte po hodine odísť. Čiže ak tam aj máte napísané 9:30, pokojne tam môžete byť do 10:00 večer, s tým sa počíta. V krasokorčulani sa proste tie vstupenky uvádzajú takto, aj keď môže to byť mierne zmetočné, ale jednoducho je to tak. Ďalšia vec, ktorá je zaujímavá pri týchto vstupenkách je, že my si môžeme pozrieť nejaké vystúpenia, potom ten listok môžeme odovzdať a prepožičať našim rodinným príslušníkom alebo kamarátov a tí na tú istú vstupenku môžu sa ísť pozrieť na majstrovstvá. Áno, je to tak, keďže tie vstupenky sú celodenné, zvláštne sú ešte aj v tom, že vy môžete niekoľkokrát za deň výjsť von a vrátiť sa. Teoreticky sa môžete ísť niekam naobedovať a potom sa vrátite na ďalší program. A áno, môžete ísť do poludňa napríklad s mamou a popoludní si mamička vymení vstupenku so starou mamou a vlastne pri vás sa vystriedajú vaši príslušníci rodiny. Alebo si odbehneme preparkovať auto a potom si niečo pozrieme, zasa preparkovať auto. Ako to bude s parkovaním? Lebo v okolí štadióna to nemusí byť jednoduché. Bude bezplatná mestská hromadná doprava pre všetkých, ktorí majú vstupenku na daný deň. Zlaté sú tie deti. Čiže všetci bratislavčania, bolo by vhodné, keby prišli mestskou hromadnou dopravou. Bude to naozaj bezplatné. Takisto platí, že ak prijete do Bratislavy autobusom alebo vlakom, treba nasadnúť na autobus, na trolejbus, máte to bezplatné. Ak predsa len chcete prísť tým autom, je vhodné odparkovať medzi futbalovým štadiónom Pasienky a Trnavskou cestou. Tam bude vlastne záchytné parkovisko. Euro na hodinu sa platí, čiže myslím, že je to veľmi priateľné. Povedzme si ešte čosi k bezpečnosti na samotnom štadióne, čo všetko si môžeme zobrať so sebou dnu a naopak, čo je zakázané, aby sme si vzali na majstrovstvá Európy v krasokorčuľovaní. Určite by som si nebrala dážniky, nejaké veľké fľaše, ostré predmety, klasicky ako to býva pri rôznych športových, ale aj spoločenských podujatiach. Priamo na štadióne bude niekoľko stánkov s občerstvením, čiže vlastne vlastné jedlo vám na štadión nepustia. Samozrejme výnimkou sú malé bábätka alebo malé deti. Všetko sa bude dať kúpiť priamo na štadióne. Do samotnej haly, tam budete si môcť zobrať vlastne iba pitie v plastovom pohári. Čiže ak si ho aj kúpite vo fľaši, tak vám ho prelejú. Janka, ďakujeme. My sa vlastne k majstrovstvám Európy ešte dnes vrátime. Áno. Budeme sa o tom rozprávať a veľmi sa tešíme. Dnes to tu v štúdiu naozaj žije aj vďaka tanečníkom, aj vďaka týmto malým šikovným krasokorčuliarkám. Ja už som sa ich aj pýtala, koľko modrín majú, či to krasokorčuľovanie veľmi neboli. A každá z nich sa usmievala a povedala, že nie, naozaj je to nádherný šport a my sa tešíme, že po 15 rokoch majstrovstvá Európy v krasokorčuľovaní sú opäť na Slovensku. Takže v štúdiu to žije a teraz trošku oživíme náš interiér. Áno, a to